pán Bebiak, taká na telo otázka hneď na úvod. A to, ako dôležitý je catering na vašich filmoch? Veľmi. Veľmi dôležitý. Od 1 do 10? 11. OK. A čo je to dôležité. A pán Bebiak, čo to znamená, že v bežnom živote, keď je človek nenajedený, tak je naštvaný až nasratý? Presne tak. To isté platí aj na filmovací deň? Že... Áno, ale tam sú pravidlá, že treba sú raňajky niekde na začiatku a niekedy sú na placi, že si môže štáb dať, kúpiť, alebo dostáva od nejaký snack asi. Od štábu. Nie, to sú normálne vajíčka. Všetko, tak, ako má byť. A potom do 6 hodín musí byť obed. Ak nie je obed do 6 hodín, tak sú potom penálty. Že sa platí, produkcia musí zaplatiť za to, že sú oneskorený čas na to, aby sa ľudia najedli. To je normálne také oficiálne, že sú nejaké sankcie, hej? Áno, je to taký odborársky. OK, to je pekné. Kebyže ja som na vašom práci a do 6 hodín teda nemám ten obed, tak sa môžem sťažovať aj tie sankcie, hej? Môžete si dať nejaké sankcie, ktoré sú tam dané. Môžete si ich vypočítať podľa toho, ako dlho to bude trvať. OK, a inak sú nejaké pravidlá, keď hovoríte o tých pravidlách, že aj čo je ako keby vhodné ako catering? Nie, to sa nerieši, pretože sú rôzne spoločnosti, ktoré robia ten catering a jednoducho záleží od toho, ako oni varia, na čom sú postavené hlavne. Vždy viem, že je to dosť veľký problém práve pre vegetariánov a vegánov, pretože tí ľudia alebo tie spoločnosti vedia veľmi dobre urobiť tie mäsové, ale zase tá ponuka tých vegetariánskych a vegánskych nie je tak silná, lebo väčšinou sú to olio, cestoviny, alebo vypražaný syr, vypražaný karfiol, alebo šalát s kozím syrom. Jasne. To je asi tak všetko. Už to pripomína trochu taký gastropodcast, ale ja mám ešte jednu takúto otázku, ma to zaujíma, že to je taký detail, ktorý vlastne v tom súkolí je dôležitý, ako keby, nie? Je veľmi dôležitý, pretože je dôležité, tí ľudia vydávajú nejakú energiu, prácu a potrebujú sa najesť. A potrebujú byť tým pádom kľudní, pretože to jedlo ich ukludní. To je pokojný, pracuje. Presne tak, keď nie sú najedení, tak sú nervní a už nerozmýšľajú nad ničím iným, iba kedy bude ten obed. A mali ste už na placi taký vyhrotený, ja neviem, nejaký zážitok, že napríklad meškal catering, ľudia už boli naštvaní, alebo vždy všetko ide podľa plánu? Na Ukrajine sme mali tak, ale to bol skôr problém cateringu v tom, že oni sa báli zo začiatku dávať veľké porcie, keď tam prídu ľudia. Tým pádom tým prvým dávali málo, pretože nevedeli, koľko tam zostane. A tí boli nahnevaní a tí, čo už boli na konci, tak tí dostávali veľké, pretože už ten catering vedel, že proste sa to rozdá medzi všetkých ľudí. Takže potom sa radšej ako vrácali, aby nebola vzbúra, tak sa vracali tí ľudia naspäť a dostávali väčšie porcie. Tak sa teleportujeme z gastro podcastu do filmového podcastu za jingle. Niečo na tom filme je. Čauko, ja sa volám Paolo Knapko a počúvate 9. epizódu filmového podcastu Niečo na tom filme je. Vítam vás ja, Paolo, a samozrejme aj môj parťák, kamarát a filmový fanda Ľubo Šulko. Čaute. Ako ste už počuli, tak dneska to bude špeciálne, pretože tu nie sme len dvaja, ale traja. Máme premiérovo hostia. A nielen tak hociakého, ale známeho slovenského režiséra, povedal by som už s kultovým statusom, Petra Bebiaka. Pán Bebiak, vítam vás v štúdiu. Dobrý deň, prajem. Pán Bebiak, ja tak lifestyleovo tak odštartujem takou otázočkou, že aký dobrý slovenský film ste naposledy videli? A môže byť aj zlý vlastne. Aký som videl naposledy? Videl som Potopu asi. Tak, ale to je dobrý film. To je dobrý film. To je výborný film. Dokonca aj vlastne ocenili tento film na cene Slnko v sieti, takže celkom tam plodne bol ocenený. Takže... Áno, máte pravdu. OK. A čo sa vám na tej Potope páčilo? Lebo pre mňa to bol celkom taký jeden z najlepších alebo kľúčových zážitkov v roku 2025. Čo sa vám páčilo? Tá téma, možno to dobové zasadenie? V čom vám to prišlo? Ako keby taký ten kľúčový? Tá mladá herečka bola geniálna, plus dobové zasadenie a taký ako keby nevtieravý pocit, že je to niečím dôležité. Ale nie je to tým, že nie je to tak okázalo, umelo, priamo čarodané tým režisérom, čo je vlastne tiež debutant, čo je skvelé, ale je to tak niekde medzi riadkami, že tam tá dôležitosť tak niekde tak vpáčená. Čo vy na to hovoríte? Mne sa páčilo, akým spôsobom vlastne cez ten vzťah otca a dcéry
a cez tú udalosť, ktorá je vlastne v pozadí, to znamená nejaká vyššia moc sa rozhodla, že prídete od niečo, od miesto, kde ste žili, kde ste existovali. Strana. Niekto vyššie nad vami, tak v podstate je prerozprávaný práve aj ten dobový kontext, ale aj tie vzťahové veci, ako sa istým spôsobom ľudia musia vyrovnávať so stratou. A to je na tom ako keby to najsilnejšie, najzaujímavejšie. To bolo to, tie vzťahy medzi tými ľuďmi. A zároveň perfektné filmárske remeslo vlastne od debutanta, ak to môžete podpísať. Áno, určite. Ja vždy, keď som si hovoril, že keď sa budem s vami rozprávať, tak sa vás pýtam na jednu špeciálnu ako keby etapu slovenskej histórie alebo slovenskej filmovej histórie, a to sú 90. roky. Po novembri v 90. rokoch sa vždy je ako keby taká, sa hovorí, že to je taká čierna kapitola možno pre slovenský film, že vtedy sa pomaly nič netočilo, len ten Martin Šilík mal tú záhradnú nehu, Orbis Pictus a podobne. Ako to vnímate vy? Boli tie 90. roky naozaj taká tá čierna kapitola, možno aj z toho spoločensko-politického hľadiska, že sa nič netočilo? Áno. OK, možno tak končíme. Boli, ale s tým nič nenarobíte, pretože vtedy nefungoval audiovizuálny fond, vtedy fungovala na ministerstve kultúry Proslovakia. A to tým pádom dávala možno na jeden, maximálne 2 filmy financie a tie ostatné potom vznikali skôr ako keby koprodukcie, že české filmy, ktoré sa tu točili, alebo nejakí slovenskí herci tam boli. A v tom čase bol aj taký ako keby veľký pretlak a túžba všetkých tých ľudí vidieť ten slovenský film. A to myslím si, že nebolo úplne správne a dobre a úplne dobre pre tých tvorcov, ktorí robili debuty, pretože väčšina už po tých debutoch málo kedy natočila ďalší film. Takže napríklad aj veľmi nekriticky sa v tom čase pozeralo na ten slovenský film, pretože boli veľké očakávania. A napríklad na Krásnom modrom Dunaji... To som presne chcel povedať, Maroša Hečka, či to je ten príklad? Na Krásnom modrom Dunaji Semian to točil. Áno, ale scenár bol... Ale berem z režisérského. Jasné, chápem. Ja zo scenaristického, ja som scenárista vyštudovaný. Tak nám to vychádza práve, že v tom čase boli ľudia veľmi kritickí k tomu filmu. A teraz je to kultový film? Spätne na to teraz pozerá a človek si to pozrie, tak vlastne zachytáva presne tú dobu, tých ľudí, tie situácie a zrazu je to kultový film. Takže niekedy tá doba pomôže k tomu, aby neboli tie očakávania až tak nezmyselne vysoké. A ja sa možno spýtam trošku inak. Boli vtedy talentovaní ľudia, alebo boli skôr viac tak skrytí v tomto segmente filmu slovenského? To bolo veľmi, veľmi zvláštne, pretože ak sa aj robila... Slovenská televízia vyrábala nejaké rozprávky, inscenácie, ale veľmi málo. Dramatická tvorba, potom keď vznikli aj súkromné televízie, neexistovali. Takže potom tam neskôr začala Markíza vyrábať nejaké 2 také seriály, Silvanovci a Veľké srdce sa mi zdá. A to bolo všetko z toho. Takže ja napríklad, keď som končil v 99. školu a keď som si žiadal na Proslovakiu a niekoľkokrát sme si žiadali, tak som nemal v podstate možnosť získať tie financie a možnosť niekde inde ukázať, že dokážem niečo natočiť, na čo väčšinou slúžili, alebo v súčasnosti slúžia tie televízne projekty. A tým pádom ste boli ako keby v takom váku a nemali ste prácu. A to je problém. A je problém, keď skončíte školu a nedostanete sa hneď k tomu, aby ste vedeli nadviazať a začať pripravovať svoj debut a dostali ste tú príležitosť a ukázať, čo vo vás je. A potom presne, že tie debuty, ktoré vznikli, či už to bol Petrenko, alebo to bola aj Eva. Eva ešte natočila, Boruševičová, potom ďalší film. Našťastie, alebo to bol Vlado Adasek. Bohužiaľ, už potom sa nikdy nedostali k tomu, pretože tie hejty, alebo to, čo sa vlastne spustilo, vtedy ešte neboli sociálne siete, takže to boli hejty novinárske a kritiky, tak asi boli tak zdrvujúce alebo tak nešťastné, že tých ľudí nejak odradili k tomu, aby ďalej pracovali alebo robili v tomto fachu. Ale pani Borušovičovú napríklad spomínate, nevymizla úplne ako keby z toho nejakého éteru, z toho umeleckého sektoru. Že tí ľudia možno sa tam sklamali, ale možno prešli do nejakého ako keby iného využitia toho talentu. Len už nerobili to, čo chceli. To, čo pôvodne ako keby bol ich zámer byť tým režisérom tých filmov.
A vy ste spomínali tam, že nefungoval audiovizuálny fond a ministerstvo kultúry bolo problematické a to dosť pripomína súčasný stav. Vraciame sa nejakým... Ale je to iné. Napríklad v súčasnosti ten audiovizuálny fond funguje. Len bohužiaľ sa snaží ministerstvo ovládať práve cez tých ľudí a práve cez tú radu, ktorá tam zobrala si tie kompetencie, že rozhoduje o tom, ktorý film alebo ktorý projekt dostane peniaze a ktorý nie. A nie je to ako keby na základe posudku tej komisie, ktorá rozhodla a posúva tie diela, ale je to v podstate na základe ich osobných možno nejakých sympatí, alebo neviem, pretože väčšinou sú vždy neverejné tie rozhodovania, prečo dajú a prečo nedajú a ktorému projektu, či keď skončil prvý, prečo nedostal toľko peňazí, koľko sa mu odporúčal a tak ďalej. Je tam veľa otázok a to už je problém. Hovoríte o audiovizuálnom fonde, že je ten vzťah možno medzi niektorými tvorcami a režisérmi trochu komplikovaný práve s touto inštitúciou. Ja som sa s niektorými tvorcami aj nedávno bavil, s niektorými režisérkami a naozaj hovoria, že radšej si ani nebudú podávať tie žiadosti a že nejakým spôsobom skrátka nechcú mať nič spoločné už s touto inštitúciou. Aký máte vy vzťah s audiovizuálnym fondom aktuálne? Audiovizuálny fond je potrebný a preto, aby sme si uvedomili jednu vec, ak chcete dostať film trebárs do zahraničnej koprodukcie, tak potrebujete mať jedného ako keby potrebujete ten projekt mať podporený nejakou štátnou inštitúciou. A práve ten audiovizuálny fond je dôležitý kvôli tomu, že to dáva ako keby takú zábezpeku, že ten projekt je všade inde vo svete to také brané, že ten projekt je kvalitný a má tým pádom zabezpečené financie práve od tej štátnej organizácie. Takže nejaký bojkot, to nie je cesta podľa vás? Bojkot tejto inštitúcie? Zo strany umelcov teda? Vysvetlite mi jednu vec, tí ľudia z niečoho majú existovať a žiť. Ľudia chcú pracovať a robiť to, čo vyštudovali a je to ich nejakým spôsobom povolanie. Oni z toho sú živí, to nie je radosť, to nie je zábavka. To nie je tak, jak za covidu, že prvé hneď sa zrušili práve že kina a všetky tieto veci, pretože to ako umenie je brané iba ako zábava. Nie. To je segment, to je priemysel, to je veľké množstvo ľudí. A tým pádom aj tí producenti, keďže na to majú postavené svoju prácu, takže chcete, aby všetci odišli teraz a išli pracovať niekde do nejakého iného sektoru a potom sa po 5 rokoch majú vrátiť naspäť, ale medzi tým už utečie ten vlak. Ten film sa nevyrába totiž a nevyvíja sa 3 mesiace. Niekedy sú to 4 roky, niekedy 3 roky a vždy postupne hľadáte a získavate tie financie. A pokiaľ vy nemáte financie z toho audiovizuálneho fondu, pokiaľ to nemáte treba podporené Slovenskou televíziou, ako ďalšia inštitúcia štátna, tak vy treba ste zrazu na rok alebo na 2 odstavení na to, aby ste mohli žiadať peniaze niekde v zahraničí, aby ste mohli získať koproducent a zrazu ten projekt sa nedá vyrábať. Takže to, že treba ten audiovizuálny fond nefunguje tým spôsobom, ako funguje, vy pozeráte dopredu v rámci toho celého vývoja. Takže teraz, keď si požiada niekto na projekt, tak ten projekt sa možno bude vyrábať o 2 roky, o 3 roky. Ale musí niekde začať. Keď to posunie o 2 roky, tak to bude trvať 5 rokov. A hlavne sa udeje to, že medzi tým veľa tém sa vyrozpráva. Takže to, čo vy máte pripravené a napísané, tak už nemusí byť aktuálne. Že treba sa na to pozrieť asi komplexne z časového hľadiska, nie len ako keby na ten jeden bod v tom nejakom časopriestore. A hrozí nám nejaká pauza v tom, že ten slovenský film sa dosť dobre rozbehol v posledných rokoch a tým, že je to teraz komplikované s ministerstvom kultúry, ako to je, hrozí nám nejaká pauza alebo nejaké spomalenie v tom peknom rozbehu? To neviem, pretože vždy podporujú nejaké filmy, vždy to už je potom len ďalšia vec. Vždy ten fond istým spôsobom určoval tú kvalitu toho, aké filmy vznikajú. Pretože tým, že ich podporia, tak sa jednoducho dostávajú do výroby a dostávajú sa aj do distribúcie. A to už je potom vec aj tých komisí, ktoré projekty podporili, ale teraz je to, tá komisia aj môže rozhodnúť, ale už ten jej hlas nie je ten, ktorý by bol rozhodujúci, ale je rozhodujúce rozhodnutie tej rady. A v tej rade dosadila ministerka ľudí,
ktorý možno by som niekde aj na tých kvalitách ako keby trošku uvažoval, že nie je to ako to najsprávnejšie rozloženie ľudí, ktorí by mali rozhodovať o audiovizuálnom diele. To vo všeobecnosti platí, že nejaká slovenská kultúra, slovenský aj film možno zažíva také ťažšie obdobie, ale keď to tak komplexnejšie, ako som hovoril, zoberiete z pohľadu naozaj tých 30 rokov moderného Slovenska, samostatného, tak je to nejaké, že možno zlaté obdobie? Práve to, že tvorcovia skúšajú rôzne žánre, že sa už neboja a práve, že ten audiovizuálny fond ako tak funguje? Je to od toho, ako vznikol audiovizuálny fond, tak je to, inak je to strašné slovo na rozprávanie. Ja som sa už asi 3-krát na tom áno, počul som. A je to nevystrihneme. Je to veľmi dôležité obdobie, pretože od toho momentu sa rozbehol práve ten priemysel filmový. A okrem toho, že vznikajú filmy, ktoré sú artové, alebo ktoré majú úspech a dostávajú sa na festivály, dostávajú sa aj do tej v úvodzovkách Svätej trojky, tých najväčších ačkových festivalov Berlín, Benátky a Cannes, tak vznikajú aj filmy, ktoré sú divácky navštevované, čo je podľa mňa veľmi dôležité práve aj vo vnímaní tej kinematografie slovenskej. A keď si zoberiete aj za minulý rok, slovenské filmy videlo cez 1 000 000 ľudí. Keď si zoberiete ten prvý prelomový rok, to bol 2017, sa mi zdá, alebo 17, keď ho videlo viac ako 1 500 000, alebo koľko to bolo práve Všetko, čo mám rád. Nie, Všetko alebo nič. A potom vlastne prišiel Únos, potom Čiara a potom Špina, že tieto slovenské filmy dokážu pritiahnuť divákov a tým pádom vlastne ako keby vytvárajú ten pocit, že tá audiovizuálna tvorba má zmysel. Správne hovoríte, že minulý rok bol extrémne plodný na filmy. Myslím, že okolo viac ako 40 celočerných filmov sa natočilo. A to sú aj koprodukcie. Aj koprodukcie teda. Ale napríklad boli aj také filmy ako Miky Černá, ktoré pritiahli naozaj, že obrovské číslo divákov do kín, plus Otec, plus váš film Duchoň. A ja som tu vymenoval práve aj nejaké žánrovky. Ja som veľký fanúšik žánru a vy ste tu taký trošku pionierom, priekopníkom na Slovensku práve žánrami. Vy ste napríklad natočili prvý slovenský horor Zlo. A mňa zaujímalo vždy, aké to bolo, keď Slovensko bolo naozaj krajinou skôr tých sociálnych drám, možno ešte v tom období. Aké to bolo, že vy ste prišli s tým zlom? Ako sa na vás ľudia pozerali, diváci, že čo to tu skúšate? Najprv si to musia všimnúť, že vôbec vznikol ten film, čo bol problém toho filmu, pretože ten film vznikol bez podpory akéhokoľvek fondu. To sme proste si ušetrili 1 000 000 korún slovenských a tie sme vrazili do toho projektu. A v tom istom roku sme vlastne urobili ešte jeden takýto experiment a to bol film Roberta Švedu Anieli, že tiež sme dali vlastne 1 000 000 a to bol v podstate prvý taký po dlhom čase queer film, ktorý riešil ako keby takúto tému. A ten film Zlo vzniklo za 10 dní, lebo sme mali čas medzi seriálmi, sme si našli a vzniklo takým tým spôsobom, že vtedy som akurát začal existovať a žiť s Andrejom a tak sme sa nudili, tak sme si začali písať, že sme si povedali, že chceme vytvoriť nejaký horor. A keďže horor nie je akoby žáner, ktorý na Slovensku by bol točený alebo bol prijatý, ale boli sme trošku naivní, pretože to, čo sme vlastne podcenili, bola práve to PR a tá propagácia toho filmu. Ale vtedy jednoducho sme na to nemali financie. A bol to taký trošku fanúšikovský projekt z toho, myslím, hľadiska, že tí ľudia, som si všimol, keď som už v tom čase bol na tom v kine, tak som videl, že v titulkách sú naozaj, že ľudia z fachu, aj fanúšikovia hororu, napríklad Peter Gašparík ako scenárista, čo je fanúšik hororu. Bolo to takto vyskladané, že takýmto naozaj tým fanklubom? Fanklubom. Ja som sa s Petrom som sa stretol na Vysokej škole muzických umení, kde som si ja robil vtedy doktorantúru a mal som práve jeho ročník. Namiesto zastupoval som ako keby za Zuzku Liovú, pretože tam mala nejaké povinnosti a mal som ročník, kde bol Peter a
tam som vlastne ho spoznal a vedel som, že má ako keby ten vzťah k tomu žánru a preto sme sa aj spojili a to, čo my sme napísali s Andrejom, tak sme dali Petrovi, aby to učesal a urobil z toho film. A potom naša spolupráca ďalej pokračovala v Čističovi, čo bol zase taký film noir. Vy ste sa žánru venovali vo viacerých svojich tituloch, však napríklad tento Čistič, je to thriller, potom ste sa vrátili k žánrovkám aj v iných snímkoch. Ako vyzerá teraz vaša súčasná, neviem, na čom pracujete aktuálne? Sú to nejaké tiež žánrové projekty? My keď sme si písali, tak ste mi hovorili, že ste na obhliadkach asi nejakého teda z nejakých scén a sa bude natáčať. Tak na čom pracujete? Od prvého začíname točiť rozprávku pre Českú televíziu, ktorá pôjde na Vianoce tohto roku. A potom od augusta by sme mali točiť, sa nám podarilo získať práva na knihy Dominika Dana, tak začíname točiť jeden film a jednu minisériu. A ktorého Dominika Dana budete adaptovať? Beštiu teraz a Muchu. Okay. Tieto dve knihy. Takže Beštia, Sériový vrah, Ondrej Rigo a takto ideme aj. OK. A čo to, teda, vy sa nejako žánrovo asi neposúvate ďalej, stále ste v tom žánri. Akože, ako tvorca sa posúvate, ale ste stále ako keby v tom žánri. Nechcel som vás teraz nejako uraziť. To nie je v tom. Každý ten žáner, to, čo mňa baví na tom, je, že si musím ohmatať a nájsť k tomu žánru svoj vzťah. Či už to bola treba z melodráma, čo bol Marhulový ostrov, alebo film noir, ja nazývam Čističa, alebo potom sú to naozaj nejaké thrillerové veci, alebo eastern kvázi thrillerový v rámci čiary, tak vždy ma baví hľadať si tú cestu a ako to uchopiť, ako to urobiť. A v rámci tých kriminálok, alebo týchto vrahovia versus vyšetrovatelia, tak tých som urobil veľa a hlavne tých televíznych. Ale je rozdiel robiť televíziu a je rozdiel robiť film do kina. Pretože má to aj isté iné také tie základné nastavenia. Aby vám možno nejaký kritik nepovedal, že to je také televízne ten film, nie? Nie, mi úplne jedno, čo povedia kritici. Alebo divák. A kebyže vám divák povie, že to je také televízne? To je v poriadku, to môže. A práve tomu sme sa chceli aj vyhnúť v rámci, pretože to je aj iné záberovanie, iné rozprávanie. Je iné, keď sedíte pred televízorom a môžete si prepínať. Tam musíte inak začať rozprávať ten príbeh a je to iné, keď ste v kine, ktoré ste si zaplatili, tak tam dáte určite aspoň tých 10-15 minút na to, aby vás ten film upútal a zrazu je aj iná taká tá sugestivita, keď pozeráte na to veľké plátno, na tie veľké ksichty, ten zvuk a to všetko má o mnoho väčšiu nejaký emocionálny vplyv na toho diváka. Keď rozprávate o tom, že to je iné televízia a film, je teraz úplne iná aj tá televízna tvorba. Pred 15 rokmi neboli tak sociálne siete mobily, že teraz treba začať ten húk a to rozprávanie ešte viac tak zaujímavé, aby ten človek od prvej minúty bol vtiahnutý do deja? To už dlhšie trvá, to už je ako keby také dlhotrvajúce pravidlo, práve preto, že už tá televízia, a hlavne odtedy, ak začali ponúkať strašne veľa programov, takže, a to ešte neboli vôbec streamovacie ako konkurencia. Ale tie streamovacie zase priniesli tým, že do veľa tých projektov vstupovali filmoví režiséri, tak zrazu aj ten spôsob rozprávania je iný. Tá exekutíva je drahšia, výpravnejšia a zrazu sa tam dostávajú aj výraznejšie osobnosti, herci a už tí diváci sú viacej ako keby namlsaní tým, čo chcú vidieť, alebo majú veľkú príležitosť a možnosť vidieť veľa iných vecí, takže musíte ich upútať. Samozrejme, že tie domáce projekty majú ako keby niekde v podvedomí väčší bonus a viacej ľudí si to všimne a pozrie, už len kvôli tomu, že je zvedavý, kam sa tá naša tvorba posúva, alebo že sú tam zapojení tí slovenskí tvorcovia. Ale tým pádom potom vznikne taká tá, a veď na Slovensku je to dobré, čo nemám rád. Ten film musí byť konkurencieschopný nie len na Slovensku, musí sa dostať alebo dokázať presadiť aj niekde inde ďalej. Ja mám ešte otázku na záver, takú zásadnú. Keď hovoríte o tom Dominikovi Dánovi a adaptovaní jeho kníh, konzultujete to s ním priamo? Samozrejme. Takže viete, kto to je?
Ak sa Nie je to cez stenu. Poznáte jeho identitu? nevýva za niekoho iného, ak sa nevydával, tak vie, kto to je. Ak chcete to tu premiérou povedať, jeho identitu Určite prezradiť? nie. Takže týmto sa lúčime na záver. A pán Bebiak, veľmi pekne ďakujem, že ste prišli do nášho podcastu. Bol to zaujímavé rozprávanie a dúfam, že sa ešte niekedy uvidíme v našom podcaste. Ďakujem a držím vám palce. Ďakujem veľmi pekne. Niečo na tom filme je. Pálo, Ľubo, dneska sme boli nejaký vážny. mali sme tu váženého hostia. A váženého hostia. Aj vážneho, áno. Ako hodnotíš diskusiu s režisérom Bebiakom? No, dve veci ma šokovali. Catering téma a Dominik Dán. Mhm. A ty si teda viac na Dominika Dána a ja na catering, takže povedz o tom Dominikovi Dánovi, že aké máš z toho pocity a emócie. Ja, že povedz to meno. To je to. My nevieme to meno. Nevieme. Pán Bebiak nám ho neprezradil. Nie, nikto tu nežmurká očkami, nič, Nie. nevieme žiadne mená. Ak hej, tak si ho zoberiem do hrobu. Presne tak. Bože, a o tom napíše Dominik Dan našu knihu. Zobral si ho, moje meno si zober do hrobu. To by dobre bolo. Moje meno si zober do hrobu. Príbeh dvoch mŕtvych novinárov. Aha. Libora a Pavlíny. Ja som Libor. No jasné, že Tak. tak ja som Pavol, tak som Ja, Pavlína. dobre. No tak toto už s vážnosťou nič to vôbec zase nemá. už sme inde. Ja, zase sme doma. Dobre, však ľudia si to vypočujú. A Dominik Dán, prekvapilo ma, že ja som tak počul také kulárne informácie pár rokov dozadu, že je záujem o sfilmovanie ďalších kníh od Dominika Dána, alebo Červený kapitán bol sfilmovaný, myslím, iba asi Červený kapitán. No a ešte Únos, lebo to je vlastne, Únos je podľa tej Áno, knihy Popol všetkých zárov. áno, Presne vlastne tak. prvej knihy od Dominika Dána, ktorá bola taká kontroverzná na svoju dobu. Tak, lebo je to o Únose Michala Áno. Kovača A mladšieho. boli to, sa to považovalo za také, že insiderské informácie niekto napísal do knihy a zverejnil. A vyšiel ten film vlastne veľmi takú príhodnú dobu, lebo vtedy sa riešili práve na tieto politické amnestie, takže... Je to zaujímavé, je to vlastne, bol to Beštia a Mucha, to sú také vlastne jedny z tých prvých kníh, ktoré napísal Dominik Dán. Myslím si, že aj také z tých najkvalitnejších. Takže som zvedavý, no. Hlavne Beštia o Ondrejovi Rigovi, to zase teba môže celkom zaujímať. No ja som to aj asi buď prečítal, alebo nejakú časť som si to prečítal, mám to doma, to viem určite. A teda je to o sériovom vrahovi bratislavskom Ondrejovi Rigovi, ale je to inšpirované tým prípadom. Není to úplne, že ten Ondrej Rigo je tam ako keby, že jeho krstné meno priezvisko, hej, že nejde to naozaj, že úplne exaktne po tých menách a po tých ako keby informáciách skutočných, ale naozaj sa to skôr inšpiruje, hej. To je asi kvôli nejakým aj autorským právam, ale aj kvôli nejakým predžalobným Áno, výzvam. to sa hovorí, že Dominik Dán si vyberie skutočný prípad a pozmení mená, možno trochu akože okolnosti. Ale to teda viem z prvej ruky, že on to konzultoval teda s tými policajtami, ktorí na tom pracovali a teda Dominik Dán, ako ja viem z kulárnych informácií a z nejakej literatúry, tak on tiež pracoval čiastočne na tom prípade svojho času. Ale potom bol zase prevelený na iné akože prípady. Tak uvidíme, no aké to bude. No a ten catering teda, teba zaujal? No to ma zaujalo. Strašne ma zaujímala taká tá téma tej ľudskosti pri natáčaní. Všetci vždy hovoríme o tých tržbách, ziskoch, koľko divákov to navštívilo, ale že ako vyzerá ako keby to puzzle toho kolosu, že každý detail musí vlastne dávať zmysel, každý detail musí zapadnúť do ďalšieho detailu. Ak by presne napríklad catering nebol, tak ľudia sú nasratí, sú naštvaní, sú nervózni, sú v strese a proste možno by sa ten film aj nenatočil tak, ako by sa mal natočiť ten deň, hej, že by boli meškania, deadliny by sa meškali, rušili, neviem čo. Takže toto ma zaujalo a sa mi páčilo, že Peter Bebiak na to naozaj tak naskočil a presne to je téma, teda je to téma aj pre neho asi. No. Tak napadlo, že aký musel byť catering na fontáne pre Zuzanu, aby mama Kami všetkým nezjedla. Aj v jednotke. Tak v dvojke? Aha, mama Kami. Dobre. Ja som to nikdy nechápal, ako tej tragédii došlo na konci. To bol taký nejaký, také najmenší nenápadné. Najmenší nožík na svete zabil mamu Kami, no. Nechcem sa do tohto vôbec dostávať, do tohto ani téma body shamingu a malých nožov. Toto odsúvam preč a ideme k tipu na záver. Aha, doma pripravený tip? Ja? Tak poď, ja si A je pripravím. tematický, pretože tak trošku nadväzuje vlastne na nášho hostia Petra Bebiaka. On svojho času urobil takú minisériu, ktorá sa volá Matematika zločinu. Už ako hovorí ten názov, tak je to kriminálna miniséria. A veľmi dôležitú úlohu tam hrá teda nejaký zločin, nejaká tragédia, nejaký incident, ale veľmi dôležité tam je,
že je tam postava súdneho znalca, ktorý urobí, alebo vytvorí chybný súdny taký posudok, znalecký posudok. A od toho sa to celé vlastne odvíja a tá postava toho súdneho znalca, je to inšpirované teda skutočnosťou, ja to potom priblížime, že čím presne to je inšpirované. A ten znalec súdny, on je strašná kapacita vo svojom obore a jedna novinárka na toto teda príde, že sa akože sekol a tým pádom vlastne on odsúdili niekoho, koho nemali. Takže je to taký ako keby súboj toho, že vlastne je to expert, je to kapacita, odborník a že teraz čo s tým, hej? Že vieme odsúdiť aj veľmi populárneho človeka, hej? To je ako keby, že, alebo ako napraviť chybu, aj to je nejaká podtéma. Ale čím to je inšpirované, tak to je ten môj tip na záver, je to inšpirované českým podcastom, ktorý sa tiež teda volá Matematika zločinu a je to normálne vlastne true crime. Je to vlastne podcastový true crime, ktorý vychádza presne z skutočnosti a zo skutočného nejaké kauzy alebo škandálu takéhoto, ktorý popisuje práve ten podcast a potom aj tá miniséria. A teda je to rozprávané pohľadom alebo optikou práve novinárky. Uh-huh. Dám aj ja taký, že nie true crime, ale crime typ. A to je film, ktorý ja som videl zatiaľ iba asi do tretiny. Ty si ho videl celý. Prípad pre obhajcu. Sme ho zachytili na nejakom kanále 1. Ale ak si ho chcete pozrieť a nemáte ho v archíve už, tak je aj na YouTube celý. Prípad pre obhajcu je to režisér Martin Holly a z roku 1964 a veľmi zaujímavý film. A to, čo som ja zachytil, tak sa vyrovnáva aj s nejakými 50 rokmi a s tými prípadmi. Ty si ho videl celý, tak môžeš možno viac povedať. Mne príde, že ten celý film reaguje práve, reflektuje tie 50. roky, čo mi príde taká až anomália na tie roky, že naozaj mi to príde, že už sa to blížilo ako keby k tomu 68. k tej pražskej jari, že sa to tam tak oteplovali tie pomery. A toto bolo ako keby cesta k tomu mi to príde. A hlavne ten, akože môžem sa mýliť, ale hlavne ten kolos tej strany a proste tej totality, tak ako keby sa chcel nejakým spôsobom vyviniť z toho. Že nehovorím, že to, čo tam je, že to je z nejaký ako keby ja neviem, humanistických dôvodov, ale oni sa chceli skrátka, celá tá strana, celá tá vedenie strany sa chcelo vyviniť z tých svinstiev, čo sa diali v 50. rokoch, a to boli teda rôzne, neviem, od procesov, cenzúry, propagandy, všetko toto možné. No. Takže je tam veľmi zaujímavé sledovať práve to dobové zasadenie a to, akým spôsobom práve tí tvorcovia s tým pracovali a čo tam mohli vlastne dať v rámci tej kritiky. To je tiež inak veľmi zaujímavé, lebo nemohli úplne kritizovať ten systém. Že také náznaky. V určitých mantineloch. No. A je to zo 64. to som hovoril, čiže to ešte sú 4 roky do toho 68. a do toho 67. keď začalo naozaj také oteplovanie. A neviem úplne presne, to možno si pozrieme, že kedy začali prvé amnestie tých ľudí, ktorí boli odsúdení v 50. rokoch, že to môže nejako korelovať. No reaguje to presne na tie, pardon, že som prešiel na tie monster procesy, naozaj tie 50, z tých 50 rokov, tie monster procesy, čo bola už aj pre nich, vlastne pre ten systém, pre stranu v tých raných 60 už aj to bolo ako keby také strašná gula na nohe a taká tá, neviem ako to nazvať, kostlivec v skrini, no jasne. Pýtam ešte jeden typ, je to taká útla knižka, volá sa Einstein-Freud, Prečo vojna? A je to vlastne korešpondencia medzi Einsteinom a Freudom, celkom zaujímavá dvojica, ktorá sa dala dokopy a rozoberajú tému násilia na národoch alebo na ľuďoch. Veľmi zaujímavé, má to iba 80 strán, malý formát. Veľmi zaujímavé, tak keď niekto si chce prečítať v tejto dobe, keď zažívame vojnu každý druhý mesiac nejakú, tak zaujímavé. OK. Dobre, musíme ešte povedať na záver, že k Fontáne sme sa nedostali stále, ale ďalší týždeň, ďalšia tento šanca. Tento running joke není až tak running, lebo sme sa to nedostali. Ale sme tam aj nešli, no. Ani pešo, ani behom. Dobre, sme vo finále, totálnom finále nášho podcastu filmového, takže ďakujeme, že ste si vypočuli vlastne náš úplne špeciálny podcast tým, že sme mali prvýkrát premiérového hostia Petra Bebiaka. Ja som z toho úplne nadšený, že sa nám to podarilo. Asi aj Ľubo kývni. Ľubo kývol. Máš dovolené aj povedať niečo. Áno. No dobre. To mi pripomína Petra Bebiaka. Jeho prvú odpoveď. Dobre, ďakujem. Ja, áno, a to povedal ako ja minule, že ale áno. No, proste vidíš to, tak títo ľudia, ktorí niečo znamenajú, tak vedia sa aj stručne vyjadrovať. No. Ale nie, bolo to super. Naozaj, akože musíme častejšie hostivovať. Kto bude na budúce? Možno aj ten Dušan Rapoš. No, tak, ale ďakujem pekne, že ste počúvali teda túto epizódu a môžete si nás naladiť na všetkých podcastových platformách, ako je napríklad Spotify podcasty alebo Apple podcasty. Môžete nám komentovať alebo nám posielať nejaké pekné správičky, komentáre aj na mailik, ktorý máme uvedený na týchto platformách. Dovidenia, ahojte. Ahojte, ďakujeme.